Na konci pracovného týždňa ešte krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol so šéfom delegácie Európskej únie v Srbsku, veľvyslancom Samom Fabrisim, s ktorým hovoril o európskej ceste Srbska, o pokračovaní boja proti pandémii, realizácii niektorých politických a ekonomických reforiem s osobitným dôrazom na právny štát a plány nových investícií Európskej únie v našej krajine. Vučić sa poďakoval únii za podporu, ktorú prejavuje voči Srbsku v oblasti štrukturálnych reforiem, ekonomických opatrení, ako aj za investície únie v našej krajine. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová očakáva, že v následujúcich dvoch týždňoch naša krajina zadováži vakcínu proti koronavírusu aj od štvrtého výrobcu. Zatiaľ je to vo fáze prísľubov a predbežné potvrdenie o dodatočných množstvách by malo byť jasné do konca februára. Premiérka zopakovala, že Srbsko je zaradené medzi prvých 5 krajín vo svete, ktoré má najviac zadovážených vakcín podľa počtu obyvateľov. Doteraz Srbsko pre potreby svojich občanov zadovážilo takmer 1 200 000 dávok očkovacích látky a dodatočné množstva dostane do konca tohto mesiaca. Podľa premiérky je samozrejme, že zaočkovaný bude každý, kto prejaví záujem. Riaditeľ Kancelárie pre informačné technológie republikovej vlády Michajlo Jovanovič uviedol, že doteraz bolo zaočkovaných vyše 508 tisíc ľudí, pričom záujem o vakcináciu je veľký a zatiaľ sa prihlásilo takmer 1 000 000 občanov. V uplynulých dňoch už revakcinovali 19 tisíc ľudí. Priemerný vek zaočkovaných je vyše 65 rokov a to je práve hlavná cieľová skupina. K ním treba pripočítať aj 43 tisíc zaočkovaných zdravotných pracovníkov, ktorí sú tiež prioritou v tejto akcii. Ešte pohľad na stránku covid19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 11 854 ľudí, z nich 1968 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň bolo zaregistrovaných 12 novonakazených koronavírusom a aktuálne je v našej obci aktívnych pacientov s touto diagnózou 183. Od včera večera je znížený tlak vody vo vodovodoch z dôvodu prasknutia potrubia na hlavnej vodovodnej sieti v Starej Pazove. Obyvatelia v bytovkách na vyšších poschodiach dokonca ostali bez vody. Havária sa okamžite čiastočne riešila spustením obchvatného potrubia a tým verejno-komunálneho podniku vodovoda kanalizácie od dnešného rána pracovali na odstránení poruchy. Podľa informácií z tejto spoločnosti pracovníci sa snažia čo najrýchlejšie vodovod opraviť a čo skoro bude prívod vody normálny. Veľké výkyvy teplôt v tomto ročnom období nepriaznivo vplývajú najmä na chronických pacientov. V Dome zdravia v Starej Pazove je zaznamenaný väčší počet pacientov s vysokým krvným tlakom a od včera prišlo s týmito problémami 30 občanov. Najčastejšie reakcie na takéto zmeny počasia sú bolesť hlavy, bolesť svalov, kĺbov, ospalosť a prejavujú sa najmä u astmatikov, pacientov s chorobami pľúc, s reumou, žalúdočnými problémami, ale aj u pacientov s psychickými problémami, u ktorých sa častejšie vyskytuje úzkosť a psychózy. Odporúča sa viac pohybu v prírode, na čerstvom vzduchu, primeraná fyzická aktivita a dostatok tekutín aj spánku. Pacienti s problémami s krvným tlakom, ak pocítia problémy, majú sa hlásiť u svojho doktora, aby sa určilo, či je potrebné meniť dávkovanie liekov. Zajtra si pripomíname Svetový deň bez mobilu. Vznikol z iniciatívy francúzskeho spisovateľa Fila Marsoa, ktorý ako prvý napísal knihu o mobile. V tento deň by si ľudia mali vypnúť mobilné telefóny, aby sa zamysleli nad zmenami života pod vplyvom tohto komunikačného prostriedku s cieľom uvedomiť si skutočné hodnoty života. Prvýkrát sa tento deň oslavoval v roku 2001 a prvé ročníky boli populárne najmä v krajinách ako Kanada, Španielsko, Francúzsko, Belgicko, Švajčiarsko a Fínsko. Skúsme teda zajtra aspoň na pár hodín vypnúť telefón a vôbec ho nepoužívať. V pondelok 8. februára bude v galérii Úľuv v Novom Sade otvorená výstava výtvarníkov zo Starej Pazovy Aleny Klátikovej a Jozefa Klátika. Pomenovaná je 1 plus 1 náznaky. Tento výtvarný projekt predstavuje zámery dvoch umelcov, ktorých spája nielen spoločná myšlienka a podobné vnímanie, ale aj intimnejšie a pevnejšie puto, a to rodinný vzťah medzi otcom a dcérou, čo sa odráža aj v ich práci. Je to ich tretia spoločná výstava. Ide o diela abstraktných foriem, ktoré prenikajú do oblasti trojrozmernosti. Výstava bude pre návštevníkov prístupná do 26. februára.
Volejbalistky jednoty v sobotu o 19. hodine odohrajú zápas v rámci 15. kola Superligy Srbska, a to na svojom teréne. Hostkami budú hráčky Kleku zo Zrenjanina. Muži volejbalisti odohrajú zápas 16. kola 1. ligy Srbska. Hrať budú zajtra v Zrenjanine proti Kleku Srbia Šume. A hádzanárky mladosti z Novej Pazovy budú hostovať zajtra v Arandelovci. Odohrajú zápas proti skupine Bekament BB a pôjde o zápas 9. kola Superligy Srbska. V sobotu oblačno, ale meteorológovia pripúšťajú aj slnečné intervaly, najnižšie teploty od 2 do 8 stupňov a počas najteplejšej časti dňa sa vyšplhajú aj vyššie. Vietor slabý, južný, večer juhovýchodný. Nedeľa oblačná, teploty od 3 do 14 stupňov a mierny vietor po celý deň pocítime z juhovýchodu. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavujú Svetluša a Aľoša, zajtra Dorota a v nedeľu Dária a Dajana. Všetko najlepšie a všetkým vám želáme príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.